Za mnou je svätý Florián, patron hasičov a ochranca pred požiarom. A práve v zdravotníctve nám horí za pätami. Slovenské nemocnice, kde sa staráme o tých najťažších pacientov, sa rozpadávajú. Hovoríme roky o investíciách, ale máme problém v zime zabezpečiť funkčné kotolne. Preto v zdravej spoločnosti počítame s investíciou 0,5 miliardy eur do slovenských nemocníc. Kde na to vziať? Máme jasný plán. Štátne peniaze, eurofondy a súkromné investície. Na strednom Slovensku potrebujeme moderný onkologický ústav a na považí zdravotnícke zariadenie na modernú liečbu srdcovo-cievnych ochorení. Zdravotníctvo je o ľuďoch, ale nemôžeme liečiť pacientov v zastaraných budovách a na 20-ročných posteliach. Slovensko je súčasťou Európskej únie a slovenský pacient si rozhodne zaslúži dôstojné prostredie a moderné zdravotnícke zariadenia. Posuňme slovenské nemocnice do 21. storočia. Voľte 17, KDH a krúžkujte číslo 11.